motherfucking monster for this one. Vtip. Žena prodí syna a doktor beží za otcom. Je to syn, ale je čierny. Otec na to no pekne. Zasa sa jej to pripálilo. Pekne, díže čítam. Tento tvoj nudný vtip! Do piče! Pičovinu skurvenú čítam. Čítal som nudný vtip, tak mi najebal, vieš? Let's play music on the... Pekne. Jak si robí zletý kokot. Čo mu jebe? Čo robí ten idiot? Má 8! Že je istá smrť, keď skočíš z restovho platu na restový IQ. Aha. Čo ti jebo? Tak ten musel byť taký piči z toho. Ten musel byť taký rozjebaný z toho do piče. Fuj pavúk, kurva, čo to je? Ja vyfúľačím do chrbata, nech ma iba nervy ako kot. Budem normálne čupeť ako kot. Ako nevedel som, že na tejto budove je strecha zrovna, no ako nebudem ťa ojebávať. Fakt hovorím... On cez okno skočil. Cez okno skočil? To nie! Prosím! Si to videl? Kurva! Do piče! Čiže, takže našim plánom je získať hocičo z týchto troch vecí. Tu predám a otvárame ďalej, dobre? Otvárame ďalej. Jak padne Bad Night of PG. Jak padne Dragon Lore máme 2000 a otvárame veľa dnes. Budeme hrať? To má dobre. Pekne no. Toto bola jeba, nie? Drž píču. Môžu obchádzať, je tu vedľa mňa. Tak to je kokot, on má rýchlopálku. Počkaj, ja som dal s brokovnicou, prešiel to a on s rýchlopálkou, že a zajebal ma, dobre? Tak to je kokot, chlapci, fakt. Je u teba? Hej. Za tebou! Doraz ho! Ideme preč.